Aktuálne sa opäť hovorí o probléme predražených evidenčných čísel vozidiel po starom ešpezetek. Ten by mal vyriešiť nový tender, no podľa odhadov tiež potrvá asi rok. Toto však nie je jediný problém v systéme evidencie vozidiel. Ako zjednodušiť zložitú byrokraciu a najmä v systéme ušetriť, dnes bude hovoriť analytik Inés Martin Vlachinský. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Každý, kto má skúsenosť s prepisom či prihlasovaním vozidla, si tento zážitok netúži zopakovať. Dlhé čakanie a zložitá byrokratická štruktúra nie je výnimkou ani na dopravnom inšpektoráte. Okrem toho je systém už celé roky predražený. Kde sú teda možnosti ju ušetriť pri evidencii vozidiel a možno aj uľahčiť celý proces? Dve oblasti, ako ušetriť. Pravá je nákup tých samotných plechových tabuliek s evidenčným číslom vozidla. Tie dodáva už zhruba 25 rokov jedna firma. Keď si porovnáme, koľko stojí jedna tabulka od nich, koľko stojí napríklad v Českej republike, pričom sa jedná prakticky o totožné výrobky, tak ten rozdiel je obrovský, zhruba štvornásobný. Už len na základe tohto môžeme usudzovať, že keby bola poctivá súťaž o dodávateľa, tak vieme ušetriť rádovo niekoľko miliónov eur, pretože tie náklady na tabulky ročne sa hýbu až skoro 10 miliónov eur, ktoré platí štát, teda daňový poplatník. Potom druhá oblasť, ako ušetriť, je kompletne zreformovať ten systém evidencie vozidel, pretože dnes, keď sa vozidlo presúva do iného okresu v evidencii, tak staré tabulky sa zoberú, zahodia, vyrobia sa nové a prakticky neustále sa vyrábajú a šrotujú tisíce a tisíce týchto tabuliek, ktoré samozrejme potom treba kupovať a treba za ne platiť. Preto my navrhujeme reformou, kde jeden z krokov by bolo to, že to evidenčné číslo vozidla sa pevne naviaže vozidlo od začiatku do konca, kým je v tejto republike, nemení sa pri prechode do iného okresu a tým pádom pri zmene majiteľa nie je potrebné neustále vyrábať a kupovať nové tabulky s evidenčným číslom. A ako vyzerá systém, ktorý u nás aktuálne funguje pri porovnaní s inými krajinami? V posledných 10, 15, možno 20 rokoch Veľmi veľa európskych štátov prešlo práve na tento systém naviazania evidenčného čísla priamo na vozidlo bez ohľadu na to, v ktorom okrese, regióne, kraji je toto vozidlo registrované. Ono ten pôvodný systém vychádza z minulosti, keď neboli počítačové systémy, neboli databázy a keď ste chceli napríklad prelustrovať nejaké vozidlo, tak ste museli podľa toho regiónu zavolať to ja neviem, do okresného mesta na nejaký úrad, kde nejaký pán alebo pani otvorila kartotéku a tam sa prehrabali v papieroch a našli teda to konkrétne vozidlo. To dnes samozrejme netrbá, dnes si to zadáte do počítača a vozidlo vám vyhodí z centrálnej databázy a preto aj veľmi veľa štátov prechádza k tomuto jednoduchšiemu systému, kde sa to nerieši lokálne, ale rieši sa to centrálne, čo je lacnejšie a rýchlejšie. Dnes už aj elektronizácia systémov ponúka nové možnosti. Čo navrhuješ ako vhodné riešenia pre zjednodušenie celého systému a zníženie nákladov? My navrhujeme reformu v troch krokoch. Prvý som spomenul, to znamená oddeliť vozidlo a okres s tým, že to evidenčné číslo už tam bude prilepené navždy bez ohľadu na to, ako sa vozidlo administratívne presunie. Druhý krok je preniesť tú samotnú agendu evidencie vozidiel z policie na civilnú sféru. Slovensko je len jedným z troch štátov v rámci Európskej únie, kde policia rieši evidenciu vozidiel. Nie je na to žiaden dôvod. Máme kopec iných evidencií, napríklad kataster, ktoré sú v civilných rukách. Prečo to zmeniť? Je hlavne kvôli tomu, že policajt je odborný, pomerne dosť kvalifikovaný a tým aj pomerne dosť drahý zamestnanec verejnej správy, respektíve zamestnanec štátu, ktorý pri evidencii vozidel robí relatívne jednoduché papierovačky, administratívne úkony a takéto môže zvládať bez problémov civilný pracovník. Už dnes v podstate odbory dopravy robia niektoré úkony okolo vozidel, čiže ten presun by nebol nejako dramaticky zložitý a tí uvoľnení príslušníci policie by mohli robiť, vykonávať náročnejšie úlohy, na ktoré sú určení. A poďme k tomu poslednému, tretiemu kroku. Tretím krokom tejto reformy je úpustenie od čo najviac fyzicky vykonávaných činností. No a my môžeme za taký vzor si dať Veľkú Britániu, kde keď si kúpite od niekoho vozidlo, tam neexistujú žiadne dopravné inšpektoráty, neexistujú žiadne domčeky, do ktorých prídete a niekde niečo nahlásite a oni vám niečo dajú. Vy podpíšete s tým bývalým majiteľom kúpno-predajnú zmluvu, vyplníte online alebo papierovo formulár, ten zase online alebo papierovo zašlete do jedného evidenčného centra, ktoré funguje v rámci celého Anglická a Walesu a všetko sa to rieši elektronicky, vy nemusíte nikam chodiť, oni si zapíšu z databázy, že aha, toto vozidlo už ho používa niekto iný, treba ho preregistrovať a tým je to vybavené. Žiadne čakačky, žiadne termíny, žiadne poradovníky, žiadne obhliadky, doriešovanie veci na mieste, všetko sa vyrieši na diaľku. A vidíme, že takáto elektronizácia má nielen prínosy v tom, teda, že šetrí peniaze a čas, či už verejnej správe, či už nám samotným obyvateľom, ale je aj oveľa robustnejšia, rezistentnejšia, napríklad v takej situácii, ako bola pandémia, kde mnohé úrady, kde fyzicky musíte chodiť, mali problém tú agendu riešiť a v podstate mnohé veci zamrzli, kdežto keby to bolo elektronizované, tak fungujeme normálne ďalej môžu sa možno ozvať hlasy, že tým, že by to fungovalo takto jednoducho a elektronicky, nebudú sa vykonávať kontroly na mieste. Nemôže takto dochádzať k podvodom? Kto zažil takúto obliadku, tak vie, že je to absolútna formalita, kde ten príslušník tým dvojsekundovým pohľadom na vozidlo nemá šancu zistiť absolútne žiadne zasahovanie do akýchkoľvek prvkov tohto vozidla. On v podstate len potvrdí typ vozidla, farbu a sériové číslo, respektíve číslo ktoré vidí. Dnes existujú za prvé technické kontroly, za druhé emisné kontroly a za tretie kontroly originality, ktoré plne vlastne sledujú ako legalitu toho vozidla, tak aj jeho technický stav a preto vôbec nie je potrebné, aby priamo príslušníci policie pri úkonoch evidencie vozidiel nejakým spôsobom fyzicky riešili stav toho vozidla. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.